Vítajte, milí diváci. Teraz vám poviem niečo o Tyristore a predvediem vám, ako Tyristor funguje. Tyristor je tuná, KT500. Je to polovodičová súčiastka PNPN priechody a funguje na princípe podobnom ako tranzistor, s tým rozdielom, že u Tyristora stačí dať impuls a Tyristor už potom spustí spotrebič. Takže čierne tlačidlo je tlačidlo štart. Z chladného polu ide cez to čierne tlačidlo, cez odpory a cez rezistory na riadiacu elektródu G. To znamená, že ak stlačíme štart, žiarovka sa rozosvietí, to znamená, spotrebič sa spustil. Teraz, ak prepojíme tyristor, čiže preskratujeme medzi katodou a anodou, tak žiarovka zhasne, čiže stop. Čiže toto je tlačidlo stop. Znova štart. Stop. Náš štart je zapojený tak, že privádzame kladný pol na riadiacu elektródu G. Čierny vodič je záporná elektróda, takže katoda a anoda je cez rezistor spojená so žiarovkou. Tento elektrický obvod funguje na napätie 12 V jednosmerných. Ak máme nižšie napätia, tak tieto rezistory budú mať menší odpor, ak vyššie, tak bude vyšší odpor rezistorov a potom aj žiarovka musí ísť na vyššie napätie. Takže takto to pracujú obvody s tyristorom. Tu je tá výhoda oproti tranzistoru, že zostáva spotrebič zapnutý, kým tranzistor vypína po odobratí štartovacieho impulzu.